Úryvky z knihy Zázrak. 26. deň. Zázračne premente chyby na požehnanie. Každý jeden omyl je požehnaním, len to na prvý pohľad nevidieť. Všetci robíme chyby a keby sme ich nerobili, nikdy by sme sa ničomu nenaučili. Chyby niekedy bolia, no ak sa z nich nepoučíme, tá bolesť je márna. Musíme si chybu najskôr priznať, aby sme sa z nej poučili. Aj keď sa veci javia v tom najhoršom svetle, vždy, naozaj vždy, je veľa dôvodov na vďačnosť. Dnes sa zamyslite nad nejakou chybou, ktorej ste sa v živote dopustili. Je jedno, či je veľká alebo malá chyba. Vyberte takú na pomyslenie, na ktorú ešte stále bolí. Ak ste si už vybrali jednu chybu, ktorú chcete obrátiť na dobré, skúmajte, za čo by ste pri nej mohli byť vďační.